Jedna z prvých učňovských škôl v Uhorsku v týchto dňoch oslavila svoje okrúhle narodeniny. Pred 120 rokmi ju založil bývalý riaditeľ závodu Sandrik Ján Peterka a odvtedy v nej vychovali tisíce odborníkov. Bolo teda treba tento úctyhodný vek osláviť. Takže na dnešný deň sme pripravili samozrejme výstavu prác našich žiakov, to znamená v budove školy sa nachádzajú v jednotlivých miestnostiach výstavy a prezentácie jednotlivých študijných odborov, ktoré tu máme, to znamená kováčstvo, rytectvo, zlatníctvo, k tým starým teda remeselným odborom, no a samozrejme grafika, výtvarníctvo a takisto aj fotografický dizajn. Ďalšiu akciu alebo prezentáciu, ktoré mali možnosť dnes vidieť, bolo teda taká slávnostná akadémia, kde sme sa teda stretli s nejakými našimi významnými hostiami, kamarátmi, kolegami, bývalými učiteľmi, bývalými žiakmi, kde sme teda rozprávali o histórii školy, o tom, čo sme zažili, o tom, čo škola dokázala, o tom, čo chce dokázať a kam smerovať. Pôvodne chceli pozvať aj bývalých riaditeľov školy, no medzi živými je žiaľ už len jeden. 120 rokov je veľká doba. Mojich 8 rokov pôsobenia na tomto učilišti beriem vo svojom živote ako najkrajšie roky môjho života. Doba sa však zmenila, prišla iná doba. Prišla sloboda, prišla humanizácia výchovno-vzdelávacieho procesu. A to sú najdôležitejšie vklady v súčasnom rozvoji tejto školy, súkromnej umeleckej školy, ktorej výsledky žiakov sú ozdobou na našom Slovensku, ozdobou sú aj v Európe. Na nádvorí školy pribudla pri tejto príležitosti aj pamätná tabuľa. Obsahom tej pamätnej tabule sú mená zakladateľa školy Jána Peterku a všetkých jeho pokračovateľov, riaditeľov, ktorí tu počas tých 120 rokov pracovali. Tak v prvom rade som rád, že za celé obdobie súkromného vzdelávania v tejto oblasti sme udržali školstvo, aj keď v tej časovej osi to nebolo jednoduché, či už po finančných, alebo personálnych, ale aj študentských obsadeniach. Veríme tomu, že tá časť toho ďalšieho vývoja bude lepšia, že študenti budú mať záujem o kultúru minulosti, čiže umelecko-remeselného vzdelávania s podporou grafiky, výtvarníctva a dizajnu, ktorých tejto súčasti vzdelávania patrí. Celá akcia sa niesla v duchu spomínania, prianí a vízií. Kultúru do tohto horúceho piatkového popoludnia priniesli žiaci a učitelia základnej umeleckej školy v Žarnovici. Ale najdôležitejšie bolo, hádam, stretnutie po mnohých rokoch nielen bývalých pedagógov, ale aj pozvaných bývalých významných žiakov.